Ahojte, poďme sa pozrieť na algoritmus obchodovania cez platformu Perpeto. Ukážeme si presné pravidlá, na základe ktorých obchodujú roboti. Pozeráme sa na vývoj ceny Bitcoinu v eurách v období február až začiatok marca roku 2025, kde cena klesla niekde od 94 000 po 80 000 eur za jeden Bitcoin. Uveďme si príklad, že by ste urobili prvý nákup pri cene 92 000 eur. Povedzme, tu je váš nákup. Samozrejme, nenakúpite za 92 000, je na klientovi, ako veľký obchod realizuje, minimum je $12 alebo 12 eur a môže to byť 15, 20, záleží to od vás, od vášho rozpočtu. A teraz si povedzme pravidlo, že ak cena porastie a využijeme presne tieto dieliky, čiže ak cena porastie o jeden tento dielik, čiže o 2000 eur, tak predáme, ale ak cena poklesne o jeden tento dielik, tak nakúpime. Robot sa správa na základe podobnej logiky. Máme ale presne určené percentá, kedy robot predáva a kedy nakupuje. Teraz je to len ukážka, aby ste si vizualizovali tú predstavu. Takže nakúpili sme a vidíme, že cena išla na 94. Predávame. Je tu predaj medzi týmito pozíciami. Čo sa deje znova? Cena nám klesla nám na 92, robot samozrejme znova nakúpi. A teraz pozerá. Klesá cena na 90 alebo ide na 94. Vidíme, že najbližšie cena ide na 90, to je tu, čiže robot znova nakúpi. Opäť za 20 eur, podľa toho, ako si užívateľ zvolí, robot všetko automatizovane sleduje a pokiaľ sa splní toto pravidlo, nakúpi. A teraz, cena ide o 2000 hore alebo dole? Ide hore, tu, takže predáva, P ako predaj. Predáva túto poslednú pozíciu, stále vám však zostáva ešte táto pozícia otvorená. Robot čaká. No a teraz vidíte, že cena ide na 94, ideálny čas, robot predáva aj túto pozíciu. Čiže v tomto okamihu ste 3-krát nakúpili, 3-krát predali, vytvorili ste zisk. Teraz čo sa deje? Znova to isté, cena klesá, vidíme, robot znova nakúpi a od tohto momentu znova cena klesne, ale teraz veľmi dobrý príklad, robot nenakúpi tu. Prečo? Pretože máme druhé pravidlo, to je tzv. Callback, alebo pullback, alebo niekto to volá slovenčine korekcia, kedy čakáme na tzv. Protipohyb. To znamená, že ak cena klesá dole, my čakáme na takýto maličký protipohyb hore, konkrétne je stanovený na 0,1%. Čiže ako náhle príde protipohyb, maličký protipohyb hore, ktorý vidíte tu, o 0,1%, vtedy robot nakúpi. Je to výborná funkcia, ktorá vám ako keby optimalizuje správny čas nákupov, pretože ak je prudký prepad, nemá význam robiť toľko pozícií. Takže máte ďalší nákup. A znova, čo sa deje? Čakáte na callback, ktorý je až tu dole, takže nakupujete až tu, ďalšia pozícia. Teraz rast nie je o 2000, takže znova padá cena a znova tu je ten callback, nakupujete. V tejto časti nákup. Aká je vaša výhoda? Vidíte, že máme nakúpené 1, 2, 3, 4 nákupy, ale pokiaľ by ste nepoužívali callback, tak by ste nakupovali pri každom 2000-ovom poklese. Keď si ich spočítate, mali by ste 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 pozícií. Takže ste ušetrili a zbytočne ste neplýtvali váš kapitál. Poďme ďalej. Teraz vidíme, že prichádza nárast o viac ako 2000, takže tu prichádza predaj tejto poslednej 4. pozície. Čo sa deje ďalej? Znova cena klesá, ale znova nekúpime tu nekúpime, lebo nie je tam žiadny callback. Až tu dole je callback. Čiže tu je ďalší nákup. A znova to isté platí pri predaji. Ak pôjdeme o 2000 hore,
nepredáme, ani tu nepredáme. Znova čakáme na callback, čo to znamená. Cena ide hore, my čakáme na to, kým sa takisto otočí o 0,1% teraz dolu. Čiže v podstate akoby skončí ten rast. Ako náhle skončí rast, čo vidíme túto maličký výkyv, tak tu prichádza k predaju. No a predáva sa táto pozícia. No a teraz zase cena pokračuje hore, máme pozíciu najbližšie o 2000 tu, ale táto je predaná, táto je predaná, takže vaša aktuálna pozícia, táto je predaná, vaša aktuálna pozícia posledná je tu. No a tu nemôžeme predať, pretože sme v rovnakej cene, takže teoreticky by sme mohli predať tu, ale nepredáme opäť. Prečo? Pretože opäť čakáme na protipohyb, tzv. Callback, a ten prichádza až tu hore. To znamená, robot o kúsok nižšie od toho vrchola, presne o 0,1%, predáva túto pozíciu. Krásne vidíte, že vďaka tomuto pravidlu robot nepredá tu, ani tu, ale až tu hore. Samozrejme, toto je iba vizuálna ukážka. V realite naše ziskové pozície obchoduje robot v rozpätí od dosiahnutia zisku od 1,2% až po 1,5%. Bavíme sa samozrejme o percentách podľa vami zvolenej stratégie. No a vďaka callbacku tieto percentá môžu ísť trošku hore, povedzme na 1,6, 7, 8, záleží od toho výkyvu a pohybu. Zároveň bavili sme sa v tomto scenári, že sme nakupovali pri poklese o 2000 eur. V praxi opäť ten nákup, konkrétne podľa zvolenej stratégie, nakupujeme od 0,5% až po 2,5% je nákup, čiže ak cena klesá dole. Toto je presné stanovenie stratégií a konkrétne výsledky si viete pozrieť v našich backtestových videách, kde sme za posledné 4 roky spustili stratégie a ukazujeme, aké výsledky pri obchodovaní dosahuje Perpetuo robot pri Bitcoine, Ethere a Solane. Ak vás to zaujíma, linky nižšie v popise, pozrite si konkrétne čísla.